Zdravím vás, moje meno je Jakub a ja vás vítam pri dnešnej revízii operačného systému Microsoft Windows 10. Na začiatok by som vám chcel povedať, jedná sa o vývojárskú verziu operačného systému Windows 10, čiže je to verzia pre vývojárov, nie je to určené pre koncových užívateľov. Je to preto, aby vývojári, respektíve programátori mohli robiť aplikácie a software pre tento systém ešte predtým, než ho začnete používať, tak aby ich bol dostatok aplikácií pre tento systém. Ja však som si tu dovolil nainštalovať pár programov, a to je počítačová hra Call of Duty Modern Warfare 2, potom prehliadač Mozilla Firefox, VLC Media Player a niečo na nahrávanie. To len tak. Ako predinštalované aplikácie tu boli Internet Explorer a ešte pár nejakých pre bežné používanie. Dobre, takže používateľské rozhranie tohto systému sa trochu zmenilo. Ja by som to nazval taký, neviem, či použijem zrovna správny termín, ale podľa mňa je to taký materiál design, niečo také s metrom. Takže pozrime sa na tlačidlo Start. Ako vidíte, je tu tlačidlo Start, síce s novým logom, ale je. Klikneme na to. Tu nám máme tu v prvom rade náš užívateľský účet na tomto počítači, respektíve naše konto. Potom tu máme nejaké miesta, čiže prieskumníka súborov, dokumenty, nastavenia počítača, potom najčastejšie používané programy a nedávno pridané. Potom tu máme naše metro užívateľské rozhranie, ktoré poznáme z Windows 8. Čo by som chcel povedať je, že dá sa to aj takto roztiahnuť, čiže na celú obrazovku. Tieto tzv. Štvorčeky a obdĺžničky sa dajú odinštalovať, prípadne odstrániť odtiaľto. Komu by to tu vadilo, tak to tu mať nemusí, čiže jednoducho sa to dá odinštalovať, každá jedna z nich, s tým problém ani nejako nie je. Takže tak, k tomu. A teraz by som sa chcel pozrieť na aplikácie. Tu máte všetky programy a aplikácie, ktoré máte nainštalované v tomto systéme. Máte ich takto pod jednou strechou, čiže máte ich aj abecedne zotriedené, čo je super. Tu nám máme tlačidlo na vypínanie. Čo sa týka ovládačov na váš hardware, ja som tu bez problémov nainštaloval ovládače, akurát čo ma trošku tak neviem, tak troška vydesilo, je to, že keď som inštaloval AMD Catalyst Control Center, tak mi to tu vyhodilo, že tento systém rozpoznal ako Windows 8, čiže zrejme asi ovládače ešte nie sú na Windows 10, ale v úplnej pohode tu nainštalujete ovládače na Windows 8. Vy si, pokiaľ máte AMD hardware alebo Intel, tak si stiahnete to, čo vám automaticky zdetekuje váš počítač a váš hardware a nainštalujete si ovládače. Samozrejme, keď som si nainštaloval, tak pri vypínaní som nemal možnosť režim spánku. To dostanete až keď si nainštalujete ovládače. Vy tu máte možnosť len vypnúť alebo reštartovať. Čiže ako vidím, tak ovládače tento systém zobral, ktoré sú určené, dajme tomu, na Windows 7 alebo Windows 8, čiže s tým problém nie je, ovládače idú úplne v pohode, nakoľko je to vývojárska verzia tohto systému. Aj sa zmenilo rozlíšenie, zlepšilo a tak. Ďalej, čo tu máme, taká vychytávka, sú notifikácie, respektíve oznámenia. Všetko, čo urobíte, na všetko vás počítač upozorní, respektíve tento systém. Ako vidíte, naposledy som si tu nainštaloval tento AMD Catalyst Control Center, takže ma to na to upozornilo, že už to je doinštalované, že to môžem používať. Čiže to by bolo k tým notifikáciám. Tuto máme klasický dátum a čas, nastavenie zvuku a hlasitosti, potom tu máme práca so sieťou, ale ešte k tomu nastavenia zvuku a hlasitosti tu máme, pokiaľ klikneme na to pravým tlačidlom na ten reproduktor, tu máme možnosti ovládania hlasitosti, zvuky, potom zařízení pro záznam a zařízení pro prehrávaní a otevřít zmiešovač hlasitosti, čiže je to podobné ako na Windows 7 toto tam bolo presne takto podobne, čiže pokiaľ máte mikrofón alebo hocičo pripojené, tak tu si to jednoducho nastavíte, skontrolujete tak ďalej, čiže
To je dosť podobné. Teda tu tam máme nejaké to nastavenie siete, čo som na to klikol, tu na toto. Trochu sa tu zmenilo to užívateľské rozhranie, ako hovorím, respektíve jeho design, ale inak nič extra. Nie, že by akože nič extra, už sa na to nepáčilo, páči sa mi to, ale len konštatujem, že aby ste sa ničoho nebáli, že niečo je nejako extra zmenené. Ďalej, čo sa týka hierarchie súborového systému, používa to NTFS a taktiež máme tu klasicky na C, čiže máme tu tento počítač a ďalej tu máme DVD, romku, disketovú a máme tu hard disk. Tu mám nainštalované svoje ovládače na môj hardware. Tu je ešte nejaká zložka do nej, však nesmiem vstúpiť. Potom tu máme klasický program files pre 32 bitov verziu a toto je pre 64 bitov verziu. Nakoľko ja mám Windows 10 64 bitový. Tu je používateľská zložka, kde sa nachádzajú dokumenty používateľov a tu je zložka Microsoft Windows, čiže systému samotného. Čo sa týka jazykov, ja som si to stiahol v češtine, nakoľko to v slovenčine nie je dostupné. Čo som ostal troška frustrovaný z toho, že to urobili pre štáty, kde žijú napríklad 2-3 milióny ľudí a neurobili to pre Slovensko, kde žije až 7 miliónov ľudí. Aký mali na to dôvod, to ja neviem, ale to je úplne fuk. Teda neviem, či tu žije 7 miliónov ľudí, som povedal len tak 6-7, hej, aby som bol presnejší. No, takže to by sme mali. Potom ideme do preskumníka súborov. Tu máme klasickú hierarchiu, na ktorú sme zvyknutí, akurát s tým, že sa zmenil trocha dizajn tých ikoniek. Máme tu klasický plocha, stiahnuté súbory, videá, dokumenty, obrázky a hudba. Potom tu máme vlastne ešte prístup k službe od Microsoftu OneDrive, čo je vlastne cloudové úložisko. Odtiaľto prístup k nemu máte aj z mobilu, v ktorom máte Windows Phone a taktiež z tohto systému hneď na jedno kliknutie a ste v ňom. Pokiaľ máte svoj účet Microsoft konto online prepojené s týmto systémom, ja to teraz prepojené síce nemám, svoje konto, ale ja to mám vytvorené miestne konto, čiže na počítači, čiže offline konto. Ale pokiaľ tu budete mať online konto, čo vám vlastne umožní pri inštalácii tohto systému si to nastaviť, ale dá sa to aj teraz nastaviť, ale ja som si tu dal miestne konto, tak na jeden klik sa tu takto dostanete do svojich dokumentov, aj do svojich obrázkov a hocičo, čo máte na tom cloudovom úložisku uložené. Potom tu máme nejaké sieťové prvky, ktoré používajú najmä vývojári a domácu skupinu, nejaké prepojené počítače medzi sebou, presieťované, hej. Čiže asi tak, ja to nejak nepoužívam, tieto dve veci, ale toto sa naozaj zíde, to OneDrive a tento počítač, to je vlastne klasický, čo tu aj býva. Aplikácie nainštalovať idú úplne v pohode, ja som tu mal nainštalované aj napríklad programy na 3D grafiku, na 3D modelovanie, potom som tu mal Photoshop nainštalovaný, mal som tu dve hry, nehal som si tu len jednu a úplne všetko tu ide úplne na prostom poriadku, dokonca hranie hier tu ide ešte lepšie než teda nechcem povedať úplne, že lepšie než na nejakom predošlom Windowse, ale videl som na jednom fóre, že tam ľudia komentovali, že tento systém nebude dobrý na hry, ako napríklad 8. Ja teda osobne som 8 ešte nikdy nemal. Robil som s ňou raz, ale to na cudziom počítači. Ja osobne som 8 ešte nikdy nemal som ani Vistu. Mal som len XP 7 a teraz desinu. Predtým som bol v kuse na Linuxe, ja som nebol na Windowse vôbec. Až teraz, po 2 rokoch. Mne osobne sa tento systém páči a podľa mňa je najlepší, čo vlastne Microsoft kedy urobil. Ďalej máme tu nastavenie, teda možnosti pridaní viacerých virtuálnych ploch. To znamená, že na tejto ploche si dáme tomu otvoríme Photoshop,
vám to ešte raz ukážem. Na tejto ploche si otvoríme, dajme tomu Photoshop, na tejto nejaký Autodesk Inventor, na tejto nejakú hru, na tejto nejaký iný program, napríklad Word, alebo Excel, alebo hocičo a ďalej. Samozrejme, tým zaťažujete aj počítač, čiže treba v rámci možností robiť, nie zase úplne ho preťažovať. Ďalej máme tu ešte takú výmoženosť Search to Web and Windows, takže ja toto nejako nevyužívam. Som ešte vlastne ani do toho nejako nezasahoval. Je to taká flexibilná vecička, že môžete cez to vyhľadať hocičo, buď v systéme Windows alebo na webe. No, takže ako vidíte, pokiaľ máte predvolený prehliadač Mozilla, ja som mám nastavený Mozilla ako predvolený, tak vám to vyhľadá na Mozille cez ten ich prehliadač Microsoftiacky Bing, hociakú vec, ktorú tam zadáte. Čiže to by bolo asi tak všetko. Ešte som vám chcel ukázať, áno, takže teraz stlačením klávesy Ctrl, Alt a Del prejdeme do tohto stavu počítača, kde si môžeme vybrať niekoľko z možností, že napríklad chceme už zamknúť, prepnúť užívateľa. Je to podobné ako na systéme Windows 7. Ja spustím toho správcu úloh a trošku si to tam ukážeme, ako tam vyzerá, trochu sa v tom zorientujeme. Ja si to takto zväčším. Ako vidíte, teraz mám otvorený program Open Broadcast Software, čiže ten využíva najviac procesoru, aj najviac pamäte. Ďalej tu máme tu popísané všetko, koľko čo využíva procesoru, pamäte, disku a siete. Na pozadí sú tu na spustenie nejaké programy. Upozorňujem vás, tí, ktorí sa v tomto špárate, tak aby ste náhodou nevypili niečo, čo vám odpáli systém a budete musieť preinštalovať. Čiže v týchto programoch by som sa nejako nehrabal, čo sa týka procesov systému Windows. Toto už sú programy, procesy na pozadí, ktoré bežia. V týchto ani tiež nejak extra nie. Toto sú už ale vaše aplikácie, ktoré vlastne spotrebujete, ktoré používate. Ako vidíte, tieto programy, ktoré sú spustené na pozadí, ani nejako nevyužívajú procesor, maličko ho zaťažujú, to je proste len Windows spustený tam. Ďalej tu máme merač výkonu procesora, pamäti, disku, siete, potom história aplikácií, potom vlastne po spustení, čo sa spustí, užívateľov, podrobnosti, služby. Hej, čiže asi tak nejak. Dobre. Čo sa týka rýchlosti systému, tento systém je naozaj veľmi rýchly, je flexibilný, nakoľko je to vývojárska verzia, ale počítam s tým, že bude aj plná verzia tohto systému, tak nechcem povedať, že toto nie je plná verzia. Toto je plná verzia systému, ale je určená najmä tým vývojárom, hej? Čiže nie je toto ešte konečná verzia. Môžu tu byť nejaké nedostatky niečoho. Ja osobne som tu ešte na tie nedostatky nenatrafil. Nepohľadal som ich, ja som ich skúšal hľadať, ešte kde by boli, ale zatiaľ som ani jeden nenašiel. Tento systém vyhovuje taký, aký je. Teším sa aj na tú konečnú verziu systému. Takže myslím, že je to úplne v pohode, tento systém. Dúfam, že som vám ukázal všetko. Ako vidíte, používateľské rozhranie sa trocha zmenilo. Máme tu ešte prieskumníkový súbor, máme nejaké funkcie navyše, ktoré môžeme využívať ohľadom práce so súbormi. Virtuálne plochy sme si ukázali. Ďalej máme tu ešte nastavenia systému. Trochu sa tu zmenilo používateľské rozhranie, ako ste si všimli, ale nie je to zase tak. Je to zase spravené len na jednoduchšie používanie toho systému. Tu máte každú tú sekciu a tu máte popisok, čiže systém, a tu máte vlastne popísané, čo to obsahuje, čo to dokáže urobiť. Len jednoducho na to kliknete. Napríklad na čas a jazyk kliknem, hej, čiže tu na dátum a čas. Máte tu všetko popísané, je to v češtine, čo skoro to bude aj v slovenčine, takže naozaj nie je sa čo báť. Hej, čiže sme na oblasti jazyka a tak ďalej a tak ďalej. Čiže vlastne tak všetko k tomuto. Tu máte každý všelijaké nastavenia. Hej, napríklad správa účtov, môj účet,
a ukážeme si napríklad, ako vidíte, teraz som vám to hovoril pred chvíľou, že pripojiť sa k účtu Microsoft, čiže môžete svoj systém sparovať so svojím Microsoft kontom, so svojím kontom online. Ja to teraz nejak nepotrebujem, takže neviem, že by mi to nevyhovovalo. Ja som to predtým tak mal, včera, keď som tento systém nainštaloval, som tak mal, keďže na tento komp chodí viacero ľudí, ja, bratia a tak, takže som to dal na miestneho užívateľa, čiže offline, tak ako to býva klasicky. Chcel by som tu zahrať aj nejakú hru, aby som vám ukázal, že hry tu idú naozaj úplne super. Nemôžem povedať, že nie, hry tu idú úplne v pohodičke, len ja mám niečo s týmto, nie že by som mal s týmto programom niečo, ale môj program mi neumožňuje momentálne teraz nahrávať počítačové hry, ale keby som vám to mohol ukázať, tak toto Call of Duty tu mám nainštalované a ide to naozaj super. Úplne bez problémov, úplne super to ide, naozaj fakt svižne. Ja som to skúšal nahrávať v Bandicame, tam to išlo úplne v pohode, akože nesekalo to. Len Bandicam, tam som mal demo verziu a ja nemám proste rád túto hore nápisy, nejaké reklamy a tak, alebo tak som tam hral cez túto OBS, ale naozaj hry idú úplne v pohodičke. Možno potom, ak sa mi podarí niečo nakrútiť, tak nejakú hru, tak určite vám to ukážem, ale naozaj hry tu idú úplne v pohodičke, nie sa čo obávať, idú tu rýchlo a myslím, že je to aj skvelá voľba tento systém pre tých, ktorí hrajú hry a robia si videozáznamy, tzv. Let's play alebo gameplay a dávajú to potom na YouTube, čiže je to naozaj úplne v pohodičke. Môj hardware mi ani až tak neumožňuje tie hry nahrať. Ja som síce skúšal, áno, nahrávať túto hru, je to dosť náročná hra, naozaj úplne išlo v pohodičke, nič nesekalo, išlo to úplne celku svižne. No ako hovorím, cez tento program sa to na mojom teda počítači nedá, potreboval som si tam nainštalovať nejaký modul, ale to je teraz nepodstatné. Čiže hry tu idú úplne super, nie je s tým žiadny problém, aj taktiež aj s nahrávaním hry. Nakoľko toto je taký nízkonákladový hardware, lebo mám tu len AMD dvojjadro 26 GHz a grafickú kartu nejakú ATI HD 5400. Tá grafika nie je síce najhoršia, ale ten procesor má už predsa svoje roky, má asi 6 rokov tuším, asi tak nejak. A tento systém tu ide úplne v pohode, čiže tento systém je naozaj flexibilný, je komfortný, je svižný, je rýchly, výkonný a treba to vyskúšať, je to naozaj super a nie sa na čo sťažovať. Je tu veľa možností pre ľudí, veľa nastavení, všetko veľa. Dobre, takže dúfam, že sa vám toto video páčilo, dúfam, že som na nič nezabudol a ja sa teším na ďalšie video, ktoré natočím. Dúfam, že toto video budete zdieľať, aby ho videl čo najviac ľudí, aby videli tento systém ako